Marina je najdlhšia lúposná báseň na svete, ktorú v roku 1844 napísal romantický spisovateľ Andrej Sládkovič. Kompozíciu diela tvorí 291 strof a spolu má báseň 2900 veršov. Hlavným námetom k napísaniu diela mu bola nešťastná láska k jeho študentke Márii Pišlovej, do ktorej sa zamiloval, no Mária sa na žiadosť matky musela vydať za bohatého pernikára. Sládkovič v diele spomína aj geografické časti Slovenska, ako napríklad Sitno a Hron. Prelína tu svoju lásku k vlasti s láskou k žene. Pre vás som si vybrala vlastný výber z tejto básne. Ja sladké túžby, túžby po kráse, spievam peknotou nadšený. A v tomto duše mojej ohlase svet môj je celý zavrený. Z výsosti Tatier ona mi svieti, ona mi s ohňou nebeských letí. Ona mi svety pohýna, ona mi kýva zo 100 životov. No centrom, živlom, nebom, jednotou krás mojich, moja Marína. Ako vy, Tatry, keď oblak zlatý na hory svoje hodíte, tak ona duchom svojim mi šatí tône v života úsvite. Ako vy, Tamhor, Božie plamene, svetiel ste žriedla, fakle, korene. Ona blesk myšlienky mojej. Ale čo volám, osirali spod jelšami stojac hrona? Tam, kde vysoké Sitna skaly, hlas môj nepočuje ona. Že nie? Či jej krásnej okráse, jej anielu v anielskom hlase, ľúbezné ľúbosť nespievam? Keď spevy tieto by mlčali, sitnianske skaly by volali, tak k nej a k slovenským devám. Slovensko mladé, rodisko moje, aj mohyla mojich kostí, v tebe mám pekných obrazov dvoje, aj dvoje veľkých ľúbostí. Ako je krásna tá moja deva, ako k nej ľúbosť vo mne horieva, tak ty a k tebe, otčina. Ako ty spekná krajina moja, ako mladistvo s milámi tvoja, tak pekná, milá Marína. V blízkosti tvojej, moja Marína, 100 citov z duše mi kypí, k tebe sa život celý pohýna, jak roj včiel k sladkostiam lipy. Ústami primru k rubínom tvojim, myslím si večne, že nerozdvojím prach duše od duše prahu. Srdce mi do brán prís tvojich bije, lebo tam ono ľúbosťou žije. Tam hľadá otčinu drahu. Čože ten potvočik pod tou skalou hučí, či hádam tú svoju skalu ľúbiť učí? Uč len, uč, potvočik ľúbo s pevným hlasom. Čo sa nedá chvíľkou, to sa podá časom. Ľúbosti, ľúbosti, mala som ťa dosti a teraz ťa nemám ani za dve hrsti. Ľúbosť moja zvedla, ale ona skvitne, keď milý zastane pri vysokom Sitne. A čo je mladosť? 25 rokov? Rúžových tvári hľad jara? Či údol sila? Či strmosť krokov? Toto sa všetko zostará. Mladosť je túžba živá po kráse. Je hlas nebeský v zemskom ohlase. Je nepokoj duši svätý. Je tá mohutnosť, čo slávu hľadá. Je kvetín lásky rajská záhrada. Je aniel v prachu zaviatý. Marína moja,
Teda tak sme my ako tie Božie plamene, ako tie kvety na chladnej zemi, ako tie drahé kamene. Padajú hviezdy, aj my padneme. Vednú tie kvety, aj my zvedneme. A klenoty hruda kryje. Ale tie hviezdy predsa svietili. A pekný život tie kvety žili. A diamant v hrudi nezhnie.